ideme na Malinke, na polec. Tam otvorila pani učiteľka viacej než. Ďalší! Ešte 5 ich je tu. Oni sú tam na tej písarky, na tej... Ide ďalší. Počítajte, ešte traja pôjdu. Poďte sem, Simi. Rýchlo už letia. Rýchlo. Tým sa nechce. Počkajte, spravím a pokus. To není krmilačík. Bol na ruke. Poď. Pozor, neho nezašla. Hej, hej, hej. Ešte tam je. Ešte jeden posledný, no poď už von. Už pôjde, počkaj. Nevie trafiť cestu. Jej, počkaj, nech neuletí. Mirkavka sa mi stýde, krásne. Tomuto sa nechce. To je na rozlúčku. Možno, že padlo na ňo, vieš? To je, na ktorého tá miska padla. Pozrite sa na ruku, pani rejiteľka. Pozrite sa, ten sa s nami lúči. Ten nechce od vás odísť, ten vás mal veľmi rád, pozrite sa, už krydielkami aj máva a stále nechce ísť preč, pozri sa. Ale nechytajte mu krydielka, lebo potom on nebude vládať ďalej lietať. A už odišiel. Už ani není. Ešte si chcel tie fotky. Ešte tam je. A ďalší. No nádhera, zatlieskáme si, decka. Jak tam letí vysoko hen, Ježiš. Vietor ho unašal.